Ahojte, práve som vystúpil v Terchove, je piatok večer, idem na malofatránsku stovku, ktorá začína ráno o 6:00 zajtra a dneska je len vlastne registrácia, nejaká prezentácia, prespávam tu, neviem ešte kde. Je to vlastne ultramaratón kopcami Malej Fatry, nepoznám moc tie kopce, iba skôr z počutia, Klák, bo ako sa volajú, potom Malý Krivan, Veľký Krivan, to sú také najznámejšie. No som tu prvýkrát tieto kopce nemal pochodené, takže som na to veľmi zvedavý. A trasa má celkovo, niekde uvádzajú 103, niekde 105 km, niekde dokonca 107. Prevýšenie okolo 7000, niekde 6800 píšu, niekde 7300. V každom prípade to bude zatiaľ najnáročnejší pretek. Čo som sa prihlásil, tak uvidíme, to pôjde zajtra. Ako tak pozerám, zelenie je tu dosť, takže prespať bude kde, tráva pokosená, pršať nemá, výborne. Tak máme sobotu ráno 5:50, o 10 minút začína preteky, od rána svieti slnko od 5:00, takže je to úplná paráda. Zvonček zvoní. Dva, dúfam, že vystrelí jedna. Ideme. Veľa šťastia. Good luck, everybody. A ruky hore, čo prechádzate bránou. Užite si ten pretek. To je ono. Tak začína sa prvé stúpanie. Štyri kilometre prejdené, už iba 100. A toto nás čaká ešte niekde tam v diaľke. Taký dobrý beh. Áno, áno. To nádhera. Kraviarské 1361 metrov. Kontrolné stanovisko číslo 1, Stará dolina.
14. kilometr. Čas 9:30. Dobre, a pokračujeme na Slim Rozsutec. Potom na 26. je kontrolné stanovisko číslo 2. Teplo je obrovské, ale najhoršie to nie je problém, najhoršie je to koleno. Je to na striedačku, raz to vystreluje tá bolesť, raz nie, raz sa to dá. Uvidíme, verím, že to pôjde. 14 km za mnou a 1200 metrov nastúpaných. OK, prešiel som okolo chaty na Grúni. Je to peklo. A bude to ešte horšie. Áno. Tak som niekde pod Štefánovou, alebo jak sa volá ten kopec nejak tak. Aj mi úplne jedno, jak sa volá. Absolútne neriešim, kde som, hlavne, že som na trati. Janošikové diery pod Tanečnicou. Veľký Rozsutec. Nazval by som ho aj veľký. Chcem povedať čo. A ešte poď sem, poď sa ku... Nespadneš dole, kúkaj. Kde tu spadneš, prosím ťa. Dole zastavíš a tam idem. Dneska to nejde. Tady, keby sa skotula v celé tie vole, tak to ne. Takže K2, 30 km, neviem koľko prevýšenie, skoro 3000 dokopy. Nestihol som to v časovom limite, takže diskvalifikácia. Ako mohol by som sa vyhovoriť na koleno, na únavu, na krče, ale nie. Dnes to bolo proste nad moje sily. Tak už som v Terchovej. Po takmer 9 hodinách nado mnou Malá Fatra proste vyhrala. Prešiel som 30 km, 2500 metrov prevýšenie. Mohol by som povedať, že je to kvôli teplu, krčom, zlej hydratácii, kolenu, ktoré bolelo. Ale proste dneska nevládzem. Aby som teda doplnil tak oficiálny dôvod skončenia, až som bol diskvalifikovaný, lebo som na tú jednu stanicu vlastne meškal. Mohol som pokračovať diskvalifikovaný už proste len tak pre seba, ale skrz to koleno som to nechcel síliť, čiže musím si to dať dokopy. Ale má to svoje výhody, pretože aspoň si dám tradičný slovenský terkovský kebab.